vítám vás u dnešního dílu Telegraf podcastu. Od mikrofonu vás po kratší prázdninové pauze opět zdraví Ondřej Rifler. Mým dnešním hostem je Rita Kosorůž, významná slovenská vizuální umělkyně. Ahoj Rito, rád tě vidím po nějaké době a děkuji, že se dostavila do našeho podcastu. Ahoj a děkujeme za pozvání. Rita aktuálně působí v Telegrafu na rezidenčním pobytu, takovém kratším rezidenčním pobytu. Byla si tady vlastně i v únoru na rezidenci a aktuálně pracuješ na murálu, který bude vlastně na stěně Telegrafu u vchodu. Tak čím je pro tebe vlastně tenhle rezidenční pobyt a tahle práce odlišná? To si tak pekne povedal, že rezidenčný pobyt, ale pre mňa to bol taký úplne prirodzený návrat teraz po tej rezidencii, čo som tu bola 2 mesiace v zime. A že ako keby som ani neodišla, som sa tak cítila. Ale teda je to trošku špecifické v tom, že ide o fasádnu maľbu a ešte som vlastne takúto skúsenosť nemala predtým, takže teraz prvýkrát malujem murál. A vlastne z toho celkom mám predtým rešpekt, ale akože teším sa. Mě to právě zajímalo, protože když jsem listoval tvojí tvorbou, tak jsem tam podobnou věc nenašel. Takže mě právě zajímalo, jestli to je vlastně tvoje premiéra. A jak se s tím... Dá se povedať, že áno. A jak se s tím zatím pereš? Je to jednoduchšie malovať v ateliéri, lebo tam nie sú tie poveternostné podmienky, ako zrazu príde vietor a keď vlastne striekam tú farbu, tak začne to ísť úplne iným smerom, takže je to trošku také, že výzva v tomto. Ale dobré. Jo? Ja mám rada nové veci vyskúšať, takže. OK. Mě napadla ještě ta otázka, jestli ti třeba nevadí, že jsi vlastně vystavená jako veřejnosti, když na tom pracuješ. Protože to je takový neobvyklý vlastně, že jo, jako v rámci umění a tvorby, jako obvykle lidi pracují v ateliéru někde zavření, že jo? Áno. A to som tiež ako prvý deň tak cítila, že fúha, že vlastne toľko okolo idúcich a že ako na to. Trošku to tak vyrušuje, ale potom si dám slúchatka a to sa celkom dá. A keď som už bola úplne hore na lešení, tak som mala pocit, že práve, že ja sa pozerám tak na ľudí a som tam si všimla, že nejakí ľudia tu chodia. Že akože to už tam som bola tak viac oddelená od toho, ale ako dá sa to, keď človek zvykne na to. Já jsem šel před 2 dny do Telegrafu a já jsem tě viděl, že jsi pracovala, tak jsem na tebe chtěl mávnout a právě jsem viděl, jak jsi úplně zafokusovaná a měla jsi ty sluchátka, tak jsem si říkal, jo, tak přepnutá prostě, no a jela si. Áno, ako dá sa s tými sluchátkami to úplne vytesniť. A nemáš strach třeba na tom lešení? To úplne nie, ako nemám strach z výšky, skôr je to také otravné, že ako sa ide stále. Dneska som si zvolila už, že už som trošku nižšie, takže budem radšej z rebríka malovať tie časti. A išlo to oveľa rýchlejšie, lebo za každým, keď proste vyliezť a potom niečo si zobrať a niečo som zabudla, niečo nefunguje, musím ísť vymeniť vodu, je to také tie okolnosti sú náročnejšie. Lezecký to je. Trošku, áno. A jak tahle práce zapadá vlastně do konceptu celé tvé tvorby? Ty říkáš, že to je premiéra, že jo? Ale přinášíš si asi z té své tvorby nějaký signifikantní prvky, že jo, do toho murálu? Áno, samozrejme. To som si vlastne vytvorila taký návrh, ktorý vychádza z takých tých mojich posledných malieb. Takže som tam chcela zvýrazniť horizont. Sú tam tie pásy dole, ktoré majú taký ten jemný gradient a vlastne nejakú tú repetíciu. Tak vlastne ako je to nejaká taká nočná obloha a zároveň tam budú také rôzne tvary, ktoré vlastne môžu tiež pripomínať nejaké figúry alebo nejaké proste abstraktné symboly. Abstraktné symboly, alebo skôr akože možno nejaké také tvary, ja ich nazývam. Akože je v tom určitá telesnosť, ale myslím si, že vlastne vychádzam z toho, že je to čistá abstrakcia a potom z toho vyskladávam nejaký ten príbeh. OK. Ale je teda potřeba říct, že vlastně tahle práce se významně liší od tvé typické, kdy pracuješ s různými materiály, různě vrstvíš, máš tam vlastně zachovanou tu abstrakci, to je vlastně shodné. Mně se hrozně líbí, a tu asi navážeme na tvoji tvorbu přímo, že ty vlastně na konci vždycky děláš takový jako různý odhalování, lehký destrukce, že prostě odejmeš nějaký segment té horní vrstvy.
což teď chápu, že nemůžeš dělat s tou fasádou. Áno, je to tak, že vlastne je to dosť predurčené tým materiálom, že čo toto dokáže ako čo vlastne dokážem na tej fasáde bez toho, totiž to je veľmi dôležité, že pri plátne ja ohýbam to plátno, čiže je to pre mňa mäkký materiál. A zrazu toto je vlastne úplne statické niečo a pevné. A ako priamo už vlastne farbím tú stenu, takže tu sa až tak veľa toho nedá povymýšľať. Ale teda som vymyslela tak, že nepôjdem tým smerom toho odhalovania, ako keby odkrývať, lebo vlastne na plátne je to tak, že tie vrstvy, tie, ktoré vzniknú prvé, tak sa odhalia až posledné. Tak vlastne v tomto prípade je to skôr tak, že chcela som ísť trošku do priestoru, tak som vymyslela tak, že tam bude relief v niektorých bodoch. Okay. Čiže sa to vlastne bude tak na záver priliepať na tú stenu některé časti. OK, zajímavé. Když jsme vlastně se bavili o těch rezidencích i před ještě rozhovorem, tak mně se líbilo, že jsi řekla, že vlastně každý ten rezidenční pobyt je pro tebe odlišný a třeba ti přináší i nějaký jako osobní zážitky. Co ti třeba přinesl tenhle rezidenční, no přináší tenhle rezidenční pobyt i třeba ten předchozí v Telegrafu? Jako, jak se třeba liší vzájemně? Jakože stalo se tam něco zajímavého třeba? Tak tie rezidenčné pobyty sú rôzneho druhu. Najčastejšie sú také, ktoré... Teda takto, rezidencia je vlastne akože celkovo veľmi lákavá platforma, podľa mňa aj pre umelcov, ale aj pre tých ľudí, ktorí chcú nejako prilákať umelcov. Či už proste si kúpia dom a povedia, že dobre, tak ja tu budem robiť rezidencie. To je taká až taká trošku romantická predstava, ale akože samozrejme sa na to dá aj žiadať nejaké granty a tak ďalej. Takže keď niekoho to fakt baví a zaujíma a vlastne dokáže prilákať tých ľudí, tak vlastne to rozširuje aj nejaký networking a vlastne aj nejaký taký svet osobný. No a vlastne tým chcem povedať to, že tých rezidencií je strašne veľa akože po svete a aj vlastne aj na Slovensku proste je ich dosť. A že funguje to tak, že buď ten umelec ide a vlastne vyžiada si na to grant, aby proste to mal nejako kryté, alebo vlastne tá rezidencia platí, alebo vlastne akože potom je akože na pozvánky napríklad, alebo a podobne. Čiže tam sú ako keby rôzne veci. Ja som najčastejšie skúšala také, kde som platila, ja som na to zháňala grant, lebo tých je najviac a najjednoduchšie sa vlastne človek dostane. No, takže čo sa týka tejto rezidencie, tak to by som nazvala asi tak, že toto je veľký luxus, ako vo veľa záležitostiach, ako napríklad diety a podobne. Ale vlastne ten ateliér je skvelý, takže mne sa tu veľmi dobre robilo v tom ateliéri. A když si vlastně zmínila ty podmínky, tak dokáží ti právě i ty okolnosti kolem nějak jako ovlivnit během té práce? Áno, ale väčšinou sa zamýšľam aj vlastne nad tým, že za akým účelom tam idem. Trebárs, ako som ti spomínala už aj pred podcastom, napríklad ako v Portugalsku, v Porte, som bola na takej punkovej rezidencii, čo bol trošku taký skvot. Ale boli tam skvelí ľudia a bolo nás tam asi 10 naraz. Ale tam ako tie ateliérové priestory neboli až také dobré. Takže ja som napríklad tam bola v lete, takže som to využívala, takže robila som tam koláže a skôr proste nejaké také aj s tými kolážami performatívnejšie veci už vonku v prírode. Tak vždy sa to dá nejako prispôsobiť. Alebo treba z minulý rok som bola v Banskej Štiavnici 2 týždne na rezidencii na Banskej stanici u Svetoplika Mikitu a to bolo zase vyloženie, že len sme pracovali na grafikách a to bolo tiež vlastne akože skvelá skúsenosť, že zrazu to opäť niekde. Jasně. A dali ti něco ty rezidenční pobyty třeba do tvého umění, že ti to třeba vedlo k nějakému zamyšlení, jak třeba pracovat jinak nebo něco? Třeba s omezeným materiálem, když si třeba neměla ateliér? Podľa mňa to tak dobre napína tú komfortnú zónu. Že to naozaj človek z toho musí vedieť vystúpiť a ja to považujem už za takú moju pozitívnu vlastnosť, že sa celkom rýchlo už viem adaptovať na nových miestach.
Čiže viem aj tvoriť na nových miestach relatívne rýchlo. Sa do toho viem dostať. Ale jeden čas to som založila na tom takú minisériu, teda ani nie až tak mini, Schmerzbild sériu a to som vyslovene tie koláže spájala s tými miestami, kde som sa aktuálne nachádzala. Či už som zapojila nejaké materiály z toho miesta, ale hlavne išlo aj o to spojenie, možno aj cez farbu a cez nejaké také emócie a nejaké asociácie. To bolo akože veľmi abstraktné, ale bol tam vždy určitý odkaz, nejaký symbolický na to miesto. OK. A teď si zmínila, že si třeba získávala i materiály z toho místa. Znamená to, že jako třeba i takhle pracuješ, že si nevezeš úplně jako v vozovkách všechno s sebou, ale že třeba spolíháš na tu lokalitu, že tam něco využiješ z ní? A pri tej malbe je to tak, že niečo si musím zobrať ako z technologických dôvodov, ale väčšinou áno, ako ten materiál zháňam tam. Ale v tomto prípade pri tých kolážach to som sa snažila, že vyslovene, že nejaké papiere, proste špeciálne, a to som nejako prepájala. Ale potom som veľmi rýchlo prešla do toho, že už tým, že ja koláže vytváram len z prvkov, ktoré som ja predtým už namalovala, čiže ako v podstate recyklujem svoje práce, tak nešlo úplne tam o to, že vlastne by som hľadala nejaké staré fotografie alebo časopisy alebo niečo, také by som zapájala. Takže najskôr to vyzerá tak, že vlastne v tom ateliéri alebo na nejakom tom mieste, alebo keď niekde som išla už za to vidinou, že tam budem robiť koláže, tak som už mala predpripravené, alebo som si vlastne zobrala také tie zbytky z ateliéru, ktoré som vedela, že chcem recyklovať. To byla jedna z mých otázek, právě co s tím děláš, když to odstraňuješ z těch vrstev. Áno, recykluješ. Já si pamatuju, že vlastně i na tom Open Studiu si měla pověšený ty malby a tam vlastne takový ten sloupek s těma útržkama, že jo? Hej, to som tam chcela tak trošku demonštrovať, lebo to je ako taký napínavejší vlastne moment. A pre mňa ako jeden z obľúbených, kedy už vlastne ako dávam dole tú pásku a sa to absolútne odhalí, že čo vlastne tam zostáva a čo nie. Takže tak. A když právě odhaluješ ty různé segmenty, vlastně té spodní vrstvy, tím, že odstraňuješ tu horní, jak vybíráš právě ty lokace, které budou odhalené? Je to nějaká intuice, nebo už to máš právě třeba předem jako nějak načrtnutý, neskečovaný, že bych chtěla tady udělat tohle? To je úplne premyslené. Ako ono sa to javí, práve pri tých Schmerzbildoch, tak tam bola veľká dávka určitej intuície alebo nejaké aj také náhody, lebo tam išlo aj o také formálne spojenie tých jednotlivých častí alebo nejakých tých útržkov. Ale pri obrazoch je to vo väčšine prípadov úplne premyslené a to vyzerá tak, že akože niekoľkokrát to je vlastne naskicované a potom je to, niekedy vytvorím aj koláž ako skicu a musím dokonale vedieť, že vlastne ktorú časť odhalím. Aj keď vlastne niekedy tam vzniknú náhody, ktoré potom zapojím, ale čo sa týka toho, že čo vykriem ako prvé, tak to musí byť dosť definované. Protože vlastně pak by ti třeba mohlo vzniknout hrozně moc jako věcí, které by třeba jako neodpovedly té představě, že jo, původní, kdyby si to odhalovala vlastně náhodně, že jo. Což asi není ten záměr. A to sa úplne ani nedá, lebo ja vlastne vykrývam, teda ako ja robím v podstate šablóny a cez tie šablóny konkrétne idú na nejaké miesta. Čiže ja vlastne iba dám dole tú pásku. Jo. A ty místa už sú prostě předpřipravený na to odhalení. Áno. A potom ešte tam je taká jedna hra, že vlastne regulovať to, že nakoľko podtečie pod tú pásku, nakoľko je to vlastne vykryté a nakoľko nie. Že napríklad mala som obrazy, to som minulý rok, myslím, že keď som chystala výstavu do Budapešti, tak som predtým vytvorila asi 2 také obrazy, ktoré už na môj vkus boli že extrémne čisté v tom prevedení. A vtedy som potom začala uvažovať a som začala zapájať aj práve olejový pastel a trošku také gestické vrstvy do tej malby, lebo už ma to začalo nudiť, že už je to vlastne ako strašne čisté. Takže to sú tiež také maliarské úchylky. Úchylky.
My se už bavíme hodně konkrétně, ale možná by bylo fajn se vrátit trošku i na začátek. Vlastně jaká byla tvoje cesta k tomu, že se dostala k umění? Třeba přes studium a tak dále. Tak moja cesta bola celkom, myslím, že aj jednoznačná, že som tak vedela, že chcem sa uberať tým smerom. A klasicky chodila som na zušku a chodila som na keramiku, čo asi je dosť zásadné. Aj to malo na mňa ako keby taký zásadný vplyv. Čiže som najskôr mala bližší vzťah k tomu trojrozmernému prejavu v umení. Ale potom som zistila, že ma veľmi baví farba. A potom som vlastne akože tak už nejak smerovala k malbe. Ale rada som striedala aj rôzne odbory, ako napríklad som sa hlásila najskôr na grafiku, potom som prestúpila na malbu. Čiže akože, že to ma dosť bavilo, proste vyskúšať rôzne veci a vlastne hlavne získať čo najviac techník, ktoré potom môžem využívať, ako chcem. A tyhle techniky už si třeba osvojila i na té škole? Jakože už tam si třeba viděla nějaký indicie k tomu, že třeba budeš právě pracovat tímhle přístupem k té tvorbě? Ináč to je fascinujúce to sledovať, že ako teraz, aké mám tie najzákladnejšie techniky alebo najčastejšie, ktoré používam, tak to je presne to, čo som sa napríklad na strednej škole učila a ani som sa naučila a som ani nemala tušenie, že až tak ma to vlastne chytí. Že trebárs ja som ešte chodila a na šupku ešte ma vlastne učila taká tá stará škola, takí starší profesori a my sme robili všetko analogovo, že plagáty, a ja som chodila na propagačné výtvarníctvo. Takže som musela vedieť namalovať s temperkou dokonalú rovnú plochu napríklad, alebo sme mali také nástroje ešte také starodávne, takú fixírku, také vyťahovátko a tieto pomocky proste s týmto sme pracovali a teraz akože trebárs fixírka, to je niečo ako airbrush, len v tom analogovom prevedení. Takže hej, je tam podľa mňa už nejaké stopy tam boli, ktoré ma zaujímali. A když třeba se posuneš jako takhle retrospektivně, tak jsou tam nějaký důležitý body, které tě třeba formovaly jako umělkyni? Určite áno, a najviac krízy. A myslím si, že krízy najviac formujú človeka. Jsou ty největší, no. Takže ako na tej strednej škole, tam som získala dobré základy, čo sa týka aj technológií, aj možno nejakých vedomostných. Tam sme mali aj výborné dejiny umenia. To ma vždycky bavilo. A teda potom na vysokej škole myslím si, že to už bolo... No tam už prišli také tie krízy a vlastne trošku aj nejaké také sklamania, aj nejaké také otázky, že vlastne čo toto umenie je a na čo to slúži a vlastne prečo sa toho tak držím. A potom po škole, podľa mňa je najťažšie obdobie, akože tesne, keď človek vyjde a tých prvých 5 rokov. 3 až 5. Tak to je si najväčšia kríza. Zrazu úplná realita. To na škole nás nenaučia, že z čoho budeme žiť a ako proste máme prežiť. A potom ja si myslím, že častokrát aj odpadávajú niektorí ľudia, lebo vlastne chce to fakt odhodlanie cez veľmi veľa ťažkých faktorov. To je ta přirozená selekce prostě, no, kdy prostě ti nejodhodlanější a nejsilnější asi zůstanou. Tak možno ani nie, že neviem, či najsilnejší, ale vlastne ľudia, ktorí majú strašne tomu veria a sú tomu oddaní, asi to je to je možno. A ty seš oddaná, protože si to dokázala. Tak ako, you made it. tak hádam, už sa to so mnou bude ťahať, že teraz nezmením prudko povolanie. To je třeba, mě hrozně zajímá, co si myslíš, že bys třeba dělala, nebo chtěla dělat, kdybys nebyla umělkyně? Zubárku. OK. Ty odpovědi jsou hrozně vždycky jako širokýho spektra. To hrozně rád slyším. Že zubařku, jo? Asi aj to by ma bavilo. Jakože si třeba jako dítě ráda si dělala zubařku, nebo jakože ten obor samostatný tě jako nějak baví?
Ako baví ma to z viacerých dôvodov. Jednak, že som bola taký skúšobný králik, že na mne všetko možno vyskúšali v zubárine. A potom to tiež vlastne človeka posilní v tom, že sa toho už až tak nebojí. Ja viem, o čom mluvíš. Ale ako fascinovali ma vždy nejaké také akože drobné predmety. Alebo akože nejaké také proste... nejaká takáto modelárska práca by ma tiež možno bavila, ale akože tie zuby mi prídu, že wow, že je to také vlastne niečo živé a že zároveň proste, neviem, dá sa tam tiež nejak modelovať. Ja som vám tady udělala takový krásnej zubeček, si nevadí. Tak ja mám napríklad zubára, ktorý akože mi robil korunku a on normálne proste to maloval, akože úplne to dofarboval, vlastne som mal otvorené ústa a strašne dobre to spravil. Já jsem dostal nedávno korunku, tak měsíc zpátky, by the way. A jsem byl právě úplně fascinovaný, že jaký je ten proces toho, že prostě ti to odměří prostě přesně podle toho otisku. Pak to v té laboratoři musí vytvořit. Vybíráš ten odstín, že jo? No, zajímavý. Hej, to je. Tak třeba si uděláš nějaký side job prostě. No, to je strašně veľa ako... Nebo třeba grills, můžeš, víš, co jsou grills? Hej, to by třeba mohla dělat. To neviem, či by ma úplne bavilo. A mám jednu kamarátku, moju bývalú študentku, ktorá sa teraz tomu venuje a proste ma to úplne fascinuje. Som sa s ňou dohodla, že na moju vernisáž mi musí spraviť. Ach jo. To je taká už ako šperkárina viac. A na to som skúšala, a na to som moc nemala trpezlivosť. Okay. Tie zuby, to je proste niečo také iné. Je to tak, no. Je to tak. Dobře, jsme trošku odbočili, ale super téma. Možná by mě zajímalo, jestli třeba byly, ty jsi říkala, že jsi měla nějaký přechodný období, jestli byly i nějaký slepý větve nebo slepý cesty, kterými se třeba vydala, že zkoušela zpracovat s jiným médiem, nějak jinak, jestli prostě to, co děláš dneska, je vlastně to, co jsi dělala i na začátku a je to jenom nějak jako evolučně zdokonalený nebo nějak změněný, nebo prostě třeba si zkoušela, nevím, kresbu nějakou jinou? Skúšala som veľmi veľa vecí, ale počkaj, ako si to povedal, že slepé cesty? Slepé cesty. Ja by som to tak vôbec nenazvala. Lebo slepé cesty to znamená, že človek niečo vyskúša a vlastne príde na to, že to je vlastne fatálne proste, no. odlišná, hej, ako nejaká záležitosť. To by som nepovedala. Mňa to práve, že dosť formovalo, že som ako trošku tak vystúpila z tých vecí, ale dokonca musím povedať kritiku na samú seba, že by som to mala ešte viac skúšať, podľa mňa. Že ako vykročiť z tej komfortnej zóny tej malby. V tej malbe cítim asi momentálne najväčšiu takú istotu a úplne viem, ako na to. Že to je ako keď už človek vie hrať na nejakom hudobnom nástroji, povedzme. Jo, jasne. A že už vie, ako to používať. Ale tento rok som vlastne pripravila takú asi najrozmernejšiu inštaláciu svoju v Šamoríne v synagóge a to bolo tak trošku ako keby vykročenie z tej komfortnej zóny, ale myslím si, že by som to mohla ešte viac. Že treba ako film mňa dosť láka a vôbec som sa k tomu ešte nedostala. Ako veľmi, veľmi okrajovo. Ale to je niečo, čo by ma úplne že bavilo. A neměla bys třeba strach, že už se o tobě jako něco očekává a že třeba to, co uděláš, bude úplně jiný a že to třeba nebude i jako přijatý tou společností nebo třeba tou galerií, víš, jakože no my jsme od vás chtěli, abyste udělala tohle, abyste udělala tohle. Myslím si, že čiastočne sa v tom dá nejako kľúčkovať, že samozrejme túto inštaláciu, čo spomínam, tak to je síce súkromná galéria, ale nie je to vlastne komerčná galéria. Takže to bol vlastne projekt, kde som mala absolútne voľnú ruku a mohla som spraviť hocičo, čo len chcem. A zas, keď mám výstavu, ako teraz napríklad v Prahe, v galérii Kvalitáž, tak tam zase proste ide hlavne aj o predaj. Takže to je zase proste nejaký... Tam musíš to očekávanie naplniť trošku. Áno. Takže tam ako je jasné, že dobre, tak ideme tu vystaviť obrazy a kresby a budú zaramované a podobné. Jasne. A tak myslím si, že sa v tom dá tak chodiť. Takže asi by ma to až tak nebrzdilo v tom zmysle, že by som že by boli nejaké očakávania. Skôr ide o ten priestor a že kde by som mohla mať tú slobodu. Mně se líbila ta analogie právě, jak jsi řekla s tou hudbou, že jako
kytarista se najednou jako nerozhodne třeba, že začne hrát, já nevím, na saxofon. Áno. Třeba. Dobře. Ty jsi zmínila, že teď máš vlastně velký formát na té výstavě, jsi jeden z největších, na kterým jsi pracovala. Jak vybíráš právě ty formáty, jako v rámci kterých budeš pracovat? Že třeba někdy zvolíš prostě menší formát, nějakou intimnější věc, někdy zase třeba nějakou jako víc výraznější. Je to podle i nějaké nálady nebo tématu? Čo sa týka formátov, tak mám asi úplne jednoducho povedané nejaké obľúbené formáty. A niektoré veci vidím v tých väčších rozmeroch a niektoré úplne vedia fungovať v tých malých. Ale podľa mňa nemusí byť až taký veľký rozdiel ani kvalitatívne pri úplne mini obrázku a úplne v niečom obrom. Myslím si, že to by mali zvládnuť oba tie rozmery. A nemáš něco radši, že třeba na tom pracuješ jako raději, nebo ti to jde lépe? Radšej mám na veľkých. Teda pracujem. radšej pracujem na veľkých. To som už prepojila. Slovo pracovať, zmalovať. Áno, najradšej asi mám veľké, ale vedia ma dosť potešiť niekedy tie malé formáty, že wow, že to vlastne úplne funguje a že to stačí a vedia krásne niekedy vyplniť aj priestor v rámci inštalácií už v galerii. Já jsem i viděl, pamatuju si nějaký tvoje nedávný dílo v té galerii, který bylo i takovýho jako až 3D rozměru, že vlastně to byla nějaká látka zkrapatěná, myslím, v prostoru. A to se mi hrozně líbilo, že vlastně tam se jakoby opustila ten 2D rozměr trošku, že o těch... To je právě ta synagoga, čo som spomínala. Jo, já jsem si to myslel. Hej. A to je název té výstavy? Ještě jednou? To bylo Ephemeral on jo, Sets. Jo. Dobře. Já jsem si to pošla teď trošku utřídit. Jo. A ono to vlastne koncepčne vychádzalo, to malo viacero línií, ale koncepčne to vychádzalo z toho, že vlastne stále sa moja téma hlavne točí okolo témy domova a vlastne išlo o to, že chcela som vytvoriť také bezpečné miesto alebo aspoň nejakú ilúziu bezpečného miesta a to je vlastne aj to, čo malujem, ale v tej synagóge vlastne tým, že som použila proste nejaké tie mäkké materiály a chcela som, aby to bolo také monštruózne, ale zároveň niečo, čo sa chceš dotknúť alebo vlastne si sadnúť, trebárs, že tam boli koberce a tak vlastne vytvoriť tú ilúziu toho, že tam proste človek je v bezpečí. A Ephemeral on Set vlastne vychádzalo trošku z toho, že sú nejaké také tie silné nejaké premeny, ako aj v našich životoch, alebo možno aj nejaké vonkajšie vplyvy politické a tak ďalej, ktoré nás ako nútia či už nachádzať ten domov na inom mieste, alebo opúšťať naše domovy, alebo dokázať proste, že v sebe nájsť ten domov a vlastne mať ten safe place, akože nás, ako v individua. To je přesně krásně nahrála, to bylo moje další téma a otázka na to vlastně, na tu tematiku a ten domov. A v souvislosti s tím jsem včera četl někde, že jako hrozně přibývá mladých Slováků, kteří se stěhují pryč z země. A vlastně tím i tato práce, kterou si vlastně popsala, tak se stává jako mega aktuální. Áno, určite som tým chcela reagovať aj na toto a vlastne ako zapadlo to aj do toho môjho osobného prežívania toho nomadského života. A bolo to, ako áno, tú krehkosť toho, že vlastne niekedy sme nútení niečo zanechať alebo všetko zanechať a vlastne ísť preč alebo sa zachrániť. A je ten domov pro tebe jako nějaký jenom vnitřní pocit nebo je nějaký jakože explicitní jako fyzický? Myslím si, že už to začína byť úplne že vnútorný pocit. Asi som to dosť dlho mala spojený so vzťahom a som mala pocit, že vlastne akože ten vzťah je ten priestor, čo vlastne už teraz nemám ten vzťah, takže vlastne teraz úplne na novo sa učím to, že aby som to mala len ja v sebe. A je to zaujímavé sledovať, že ako to majú rôzni ľudia a mal som jeden dobrý rozhovor s Arpádom Šoltesom a on mi povedal takú vec, že sú ľudia, ktorí nachádzajú domov alebo akože dokážu byť alebo takto.
Sú ľudia, ktorí si predstavujú ten domov, že hoci kde, a sú ľudia, ktorí, že niekde. Uh-huh. A že toto je proste že dosť že základné delenie. A že keď ja som pravdepodobne v tej skupine, že hoci kde, tak mám väčšiu slobodu. Ale zase akože prináša to trošku také niekedy smutné chvíle. Uh-huh. Že úplne, že človek prirodzene asi niekde chce patriť, alebo chce niekde asi patriť. Uh-huh. Asi to nenapadá mi lepšie slovíčko. No to slovo domov je takový, že ho vlastně můžeš jako různě ohýbat jako v rámci různých významů, že jo? Třeba pamatuju vždycky, že bydlím tady v Olomouci, ale jedu třeba k mámě a ona, jedeš dom? A já říkám, ne, jedu prostě k tobě. Mm-hmm. No a tady je doma, ne? Říkám, no ne. Že jo? A protože na to bere tak, že prostě domov je třeba tam, kde vyrosteš, že jo? A to, že někde bydlíš jako v podnájmu, prostě třeba není domov, že jo? Ale zároveň, když tam už jako bydlíš, tak třeba už jako si říkáš, to je můj domov, že tady bydlím. Ale někdo to chápe úplně jinak, no. Hej, a toto je ináč zaujímavé, čo hovoríš, lebo však aj ja to mám proste s rodičmi tak, že teraz si hovoria, a však toto vždycky bude tvoj domov. A keď sa nad tým zamýšľam, a jedna kamarátka ma na to raz upozornila, že ja napríklad nikdy nepoviem ani v Bratislave, keď som že išla domov, tak som vždycky povedala, idem na byt. Jasne, no, to je presne ono. No. Že vlastne vôbec som tam nepoužívala toto slovné spojenie, že idem domov. Ako, takže že pre mňa ten domov je fakt niečo skôr také neuchopiteľné. Že nejde pocitové. Že nie je to úplne o nejakom fyzickom priestore. To neuchopiteľné nebolo úplne dobré slovo, lebo snažím sa to uchopiť. Je to uchopiteľný, ale ne prostě... Nefyzicky. Nefyzicky, přesně tak. Jo. Krása. Já jsem se díval do tvýho bia a vlastně nějaký začátek tvých výstav, ať už vlastně single výstav osobních nebo společných, sahá někam do roku 2014-15 cca. Pokud to je jinak, tak to je chyba tvýho bia. Ne, tak třeba to jsou výstavy, které nejsou zapsané. Ale mně se jako líbilo, že to je taková dekáda vlastně, že jo, kterou máš za sebou, kterou třeba můžeš jako nějak retrospektivně prostě vyhodnotit, tak třeba vidíš právě u sebe nějakou jako evoluci, jakože bála jsem se dřív tohodle, ale teď to dělám úplně jako automaticky, nebo něco podobného? To neviem, či som sa... Neviem, či to úplně viem povedať. Kdyby si jako zhodnotila, víš, jako svoji kariéru po té dekádě, takový krásný jako úsek. Asi ma baví to, že vždycky som chcela a veľmi som sa usilovala a to som mala vždy pred sebou, tento faktor, že nechcem, aby som robila celý život to isté. A že dúfam, že vlastne budem vedieť sa obnoviť aj v tej tvorbe, alebo ako keby priniesť vždy niečo nové alebo niečo aktuálne, čo ma zaujíma a budem vedieť na to reflektovať. A myslím si, že to ako takto. To je zase pohľad ako môj subjektívny. Že sa mi to podarilo, ale zároveň ako z vonkajšieho alebo vonkajší pozorovateľ sa na to môže pozerať tak, že tí maliari si myslia, že ako sa strašne posúvajú, ale pritom sa až tak neposunuli. Však furt robia to isté. Takže pre maliara podľa mňa aj úplne drobnosti, ktoré sa vynoria aj technologicky alebo akože nejaký malý detail, tak ako značí o tom, že wow, tu mám nejaký progres. Ale pre vonkajšieho pozorovateľa to môže byť dobre, tak niečo jemne iné, ale že nie je to až tak radikálne. Ja, chápu. Takže asi najviac ma baví teraz, čo robím za posledné 2 roky. To říká každý, to se mi hrozně líbí, že jaký je tvoje oblíbený dílo? To nejnovější vždycky, to poslední, který jsem udělal. Nebo jakože, jaká je oblíbená část prostě tvé kariéry nebo jako tvé tvorby? Vždycky ta prostě poslední. Máš to taky? Že prostě se třeba posouváš, jakože... Povedala by som, že najviac ma baví to, čo robím teraz. A ako v tom zmysle, že ja tam vidím ten progres, že kde som posunula tú abstrakciu, v tom zmysle, že predtým to bolo možno viac estetické a teraz
už dokážem viac ten príbeh, ale aj ten osobný príbeh do toho pretaviť. A toho som sa dlho trošku, vyhýbala som sa tomu, aby to nebolo až tak osobné. Ale zároveň teraz ako mi to príde viac a viac autentické tým pádom. Takže hej. Krásně jsme se k tomu dostali, že? K té odpovědi. Super. To, že bys chtěla být zubařka, to už jsme se dozvěděli, takže tu otázku pokládat nebudu, co bys chtěla být, kdybys nebyla umělkyně. Já si myslím, že jsme asi probrali všechno a zeptám se tě, na co bys chtěla pozvat naše posluchače a diváky v nadcházejícím období, na jakou, kromě teda murálu, který byl na Telegrafu, za nějakou dobu. Co máš ještě v plánu? No, mala by som mať ešte jednu výstavu v Bratislave s jednou bulharskou umelkyňou, ktorá žije v Berlíne. Také duo. Gallery Station v októbri. Pardon, v novembri. Vždycky poviem október a je to november. Na začiatku novembra. A to je asi vlastne na tento rok všetko. Takže murál. Takže murál a trošku, Station Galerie v novembri. Takže hnedka se zase přepneš prostě a jedeš na další výstavu už prostě věci. No, už postupně by som mala. A maluješ vždycky nový věci, nebo používáš i starší nějaký? Niekedy použijem aj staršie, ale ako najradšej idem do nového projektu alebo do novej výstavy s novými vecami, takže tu by som tiež chcela namalovať, ale vyzerá to tak, že sa sťahujem do Prahy, takže už by som tam mala malovať tieto veci. Takže prostě jsi další slovenská občanka, která se stěhuje. Ako uvidíme ako dlho, lebo však si myslím, ako samu seba poznám, tak zdrhnem po 3 mesiacoch na ďalšie destinácie, takže uvidíme, ale teraz ma to celkom baví a vlastne toto vlastne možno bolo také špeciálne aj cez Telegraf, že som tu spoznala skvelých ľudí a mám pocit, že sa to celé tak začalo otvárať na tej českej scéne a dosť je to zaujímavé. Krása. To jsem rád, že to vlastně takhle Telegraf poskytl a umožnil ti zase nahlídnout dál. Super. Ja tiež. Tak jo, tak děkuju moc za rozhovor. Ďakujem aj ja. Byl to velice příjemný rozhovor a snad se někdy uvidíme třeba v Bratislavě na výstavě. V novembri neboli v listopadu. Áno. Tak jo, tak díky a měj se. Díky. Ahoj. Já vám děkuji za pozornost. Tohle byl můj dnešní host, Rita Kosoruš, a těším se na vás u dalšího podcastu. Ahoj.